Ahojte priatelia, keďže na internete už dlho fičia rôzne otváračky rôznych produktov, tak som si dnes pripravil aj ja pre vás jednu a dnes to bude Fomafix P univerzálny ustalovač. Takže prečo univerzálny? Lebo s týmto ustalovačom viete ustalovať čierno-biele filmy aj papiere. Je to na 3,75 alebo 5 litrov v závislosti od toho, či chcete ustalovať filmy alebo papiere, sa potom riedi podľa návodu ten ustalovač pri zarábaní. Jedná sa o veľký balík. Štandardný balík je na 1 liter 0,75 alebo 1 liter, čiže toto je veľký balík. To je asi všetko k tomu. Toto je celková gramáž, takže ideme sa pozrieť. Vzadu je nejaké posolstvo, bezpečnostné upozornenie, zdravie, jedná sa o chemikáliu, takže nejaké bezpečnostné upozornenie. No a pozrieme sa, čo je vo vnútri. Takže po otvorení sa vám naskytne nejaký taký pohľad. A vnútri sa nachádza takýto menší sáčok, nazýva sa malý diel. Po česky je to malý díl, áno, malý diel. A potom je tu veľký diel. Takže malý diel a veľký diel. A návod je znútra krabice. Keď sa rozoberie krabica, tak tuto máte návod. Takže takto, univerzálny ustalovač. Ak by vás zaujímalo, ak by ste chceli vidieť, ako sa to zarába podľa toho návodu, tak mi napíšte dole pod video komentár, že vás to zaujíma, že to chcete vidieť, ako sa to zarába, a môžem vám natočiť video aj k tomu. Je to v podstate úplne jednoduché, podľa toho návodu sa to dá krásne zarobiť. Takže toľko. Dobre, ďakujem, že ste si to pozreli a na budúce niečo ďalšie natočím. Ahojte.